Spoznaj so mnou Mary Kay, časť 5. Keď sa pozriete na ženy, ktoré si užívajú slobodu a časovú flexibilitu, podvedome potom zatúžime každá. Najmä vtedy, ak pracujete v zamestnaní, ktoré vám nevracia späť to, čo doň vkladáte. Nie každá žena túži byť najlepšia predajkyňa, či po kariére. Niektoré ženy len túžia naučiť sa spomaliť, naučiť sa dopriať si, dať seba na prvé miesto, cítiť viac harmonie vo svojom živote. A to sa dá. Keď sa obklopíte ľuďmi, ktorí majú vízie, ktoré majú sny, ľuďmi, ktorí sa vydali cestou, na ktorú sa možno vy zatiaľ bojíte nastúpiť. Často je to cesta neistoty. Ja som bola vždy človek, ktorý potreboval mať všetko pod kontrolou. A práve tá neistota ma naučila, že práve v nej sa niekedy objaví niečo, čo by pod mojou kontrolou nikdy nemohlo vzniknúť. Možno sa občas oplatí tú kontrolu trochu pustiť a dovoliť si ísť za tým, čo nás vnútri niekam ťahá, pretože nikdy neviete, kam vás to môže zaviesť. Možno práve na tie najkrajšie miesta, ktoré by ste si nikdy nedokázali naplánovať.